Letné obdobie vždy prináša zvýšený pohyb turistov aj na Popradskom letisku. Do portfólia letov počas aktuálnej letnej sezóny pribudne okrem tradičných čartrových letov aj Turecká Antália. Destinácie sú zamerané predovšetkým na cestujúcich zo Slovenska, ktorí z popradu lietajú za slnkom, morom a oddychom. V rámci letnej sezóny pripravujeme klasicky Bulharsko, obľúbenú destináciu, ktoré bude lietať dvakrát až trikrát do týždňa. Aj toto leto sa bude z popradu lietať do albánskeho mesta Tirana. Budeme pokračovať aj v tomto roku jedenkrát do týždňa, bude lietať spoločnosť Adria. Sľadom na vysoký dopyt po letných dovolenkách v Turecku, vychádza letisko záujemcom v ústretí a ponúka je možnosť lietať do Antálie. Pridávame Turecko, ktoré lietalo predchádzajúce roky, takže tešíme sa, lebo jeden až dvakrát do týždňa budeme mať lety do tejto destinácie. Nielen domáci odchádzajú za dovolenkou do zahraničia, ale aj Slovensko s Tatrami sa stáva zaujímavou krajinou pre zahraničných turistov či dovolenkárov. Okrem outgoingových destinácií pripravujeme aj lety pre izraelských turistov z Tel Avivu, ktoré budú prevádzkované spoločnosťou Sander od začiatku júla do polky oktobra. Minulý rok sme sa stretli s obrovským záujmom zo strany izraelských turistov, ako aj turoperátorov, ktorí zastrešovali túto destináciu. Izraelskú klientelu lákajú hlavne vysoké a nízke Tatry. Myslím si, že je to prekrásna príroda, je to oblasť Tatier, sú zvyknutí cestovať, to znamená, že okrem Slovenska navštevujú aj okolité krajiny, predovšetkým Polsko, kde sú ich korene a tešia sa zo zelenie a z príjemných a pohodových ľudí. Aspoň podľa našich informácií a rozhovorov, ktoré sme s nimi mali. Na letisku veria, že čísla počas tohto leta porastú. Priali by sme si, aby tie prognózy boli čo najpriaznivejšie. Zatiaľ avizovaný počet letov je v 15-percentnom náraste oproti predchádzajúcemu roku. Medzi pravidelné lety z Popradu patria lety do londýnskeho Lutonu. A v zimných mesiacoch je to linka prevádzkovaná spoločnosťou Air Baltic Riga Poprad. Na letisku veria, že destinácie si nájdú priaznivcov nielen z radov miestných cestujúcich ale aj pasažierov prichádzajúcich z okolitých regiónov.